OK ľudia, aktuálne je prvý vlog na tomto kanále. Ideme sa porozprávať. Dobre, takže ako to začneme? Neviem. Je 14:56 a ideme pre nejaký minivlog. Dobre, začneme to tak, že po toto video nám napíšte, ako sa má, napíšte, čo by sme mali odpovedať, keď budeme vonku. Dobre, takže prvá vec, na čo by ste nám mali povedať. Nebojte, tam mám také proste vidieť. Tak, poďme sa len tam pozrieť? Kde? No. Táto, prosím. Nie. Prosím, táto. Nie. Táto, prosím. Nie. No. Nechcem na to také. Ľudia potom, ak nás bude viac podporovať, a dajte nám nejaké komentáre, čo máme natočiť, alebo dajte nám nejaké otázky po toto video. A keď nám dáte nejaké otázky pred toto video, tak budeme odpovedať, čak? Áno. Áno. To nie je za nami, tak je pohodka, niekto sa na mňa nekúka. OK, takže sme dvaja, žijeme v Európe, keby ste niekto chceli vedieť. A tak proste. A to je moja bunda, keby chcel niekto vedieť, a to je moja kamera, no ako toto nie je bunda, to je mikina, ale to je mikina taktiež. Ty vole. A to nevedel. Ty vole, fakt? No. Ok, takže prvá otázka, čo máme? Ideme doľava? Poďme doľava. Poďme doľava. A čo? Nevadí. Nie. Celkom fúka? Ok, dajme to mám. Dobre. Ty vole, žuvak. Ľudia. Žuvací tabak. Ľudia. Šiška. Hej ľudia, mám taký fun fact. A po táto. Zemák. To je zemiak? To je zemiak. Ok ľudia, taký fun fact. Táto kamera stála 30 €, 36, Planea, z Nitry. 36. Potrebujeme sme nejaký ten budget, chápete? Si zase dá z nožíka a ten pek našel nožík. Ukáž, nešek mu s ním, daj mi ho. Nožík. Nožík. No. Šink. Chceš ho? Dá. Kam toto vypadá celkom dobre. Ok, takže ďalšia otázka bude asi, že táto kamera natočí v HDčku. HDM? HDčko. Full HD tak je. Full HD. Jaké HDMI, to je do telky? 3 zuby. 3 zuby, aha! Ľudia, 3 zuby. Vidíte, 3 zuby. Na tej kamere to nebude možno vidieť, preto to vám to tak zumnem. Ok, tak my naše 3 zuby. Podstatné. Aktuálne nie sa dobre chádzať po našom meste. V Európe sa nachádza to mesto, aby si chceli. No máš. Poďme, budete už podľa mňa poznať iba podľa hento. Dobre, ďalšia otázka, čo sme dali. Na tento kanál budeme točiť základné vlogy, také stredné a pekné vlogy. Máme po nej potom. Do školy to po nej vidím. No tak keď pôjdeme, tak sa pekne dostaneme do Koláčina. Ideme tam. Poď. No dovnitř furt. Kam ideme ku tým smetiakom, vidíš to? Tam som v živote nebol. Tam som nebol, tam sú také smetiaky ľudia. Ani ja som nebol. Bokukaj, na drevo. Mám ešte v ruštine. To je jedno, že Bubák. Bubák ľudia. Bubák. A kamera si skám pred tým typkami. Súkromná spojená škola.
My tu máme koľko škôl, ty vole. Ľudia. Ja poznám len jednu školu. Janka Kráľa. Potom poznám jednu školu, tá sa nachádza. Potom jednu školu a tá sa nachádza. Poznám jednu školu, základná škola, potom poznám druhú školu a tá sa. Komu Tesla? Pekná Tesla. Zabil si tam ty vole. Som ich udělal, točil Teslu. Dokud Tesla je před nami. Bocian. Bocian. Oh, Bocian je bílý. Bocian. Bocian bílý ľudia. Bocian. A nevidí. To som poznal. Ukrajina. Ja som. To je Ukrajina, to je Slovensko, ty debil. Potom bolo, jdeme Rakúsko, ty debil. Aha, kamo. Rakúsko, Polsko, Česko, Polsko, Košice, Ukrajina, Prešov, Košice, Žilina, Maďarsko, Bober, za Bratislava, Dunaj. Dunaj k vašim službám. Seriál. Plejko. To je Xbox. To je Plejko, ty debil. Aha, vlastne áno, to je Plejko, bo ono má, Xbox má Touchscreen. A tu, Slovensko. Polsko, Kamo. Prešovský kraj, Maďarsko, Kamo, to čo je za tvár? Prešov kraj, poď. Ideme z doma. Ježiš, natáčame 6 minút. A plná baterka. No. Neskutočné. SMP 534. OK, tak čo by vám ešte mohli povedať? Že dajte nám odber a like, to je samozrejmosť. Nechajte pár komentov a... Nie, oni nám musia napísať nejaké komenty, nech vedia, čo máme spraviť. Áno. Ale sa ti priznám, že tu som že v živote tak... Ale bol som tu. Hryb. Aký ľudia? Garáž. Keď ma sa modlím, keď dojdem ľudia domov, že táto SD karta, alebo že sa mi zase niečo nestane, lebo poslednou dobou táto kamerka má radosť mi všetko, čo natočím, úplne, že dosrať proste. Úplne, že proste pokaziť. Že proste, že mi to neukáže, že som niečo natočil, mi to ani nezaznamená. A SD karta sa musíš formatovať. Čo je fakt úplne najlepšie na celom svete, ale je dobré. Tak ideme sem. Ľudia, čekujte. Zajaca. A vidíte, toto sa Tomáš. To je Tomáš, vláčik Tomáš. To je vláčik Tomáš. A môžeme okradnúť a kidnapping. Vláčik Tomáš, kamoško. No, kvalitka. Super. Zvonček je. Sadni sem. Bum, to. Počkať, tu som bol. Ale, počkať. Všetci sme tu boli tam. Nie sme v Trenči? Nie sme v Trenči. A čo, ty debil, vedeš z Novej? No to viem. A keby niečo si prezradil našu lokalitu. A to nebude nikoho zaujímavé, ako toto video aj tak niekto vlastne bude pozerať. No. Nechaj, nekúpni. Keď môžem poslať, ak budeš chcieť. Akého zdravia! Čo? Akého zdravia, tam som si sa chceš pozrieť. Trasa 6 minút. Idem sa pozrieť? To je nejaký zabezpečený les, no to nie les. Takže sú tam proste ľudia. Ale začne 9 minút. Tuto ináč bývam. Odbočte doľava. Milan. Nemôžeš vypovedať, kde kto býva, ty retard. Čo? Nikde vie. Počkaj, aj tak tu nikto nebýva. Však? Tu nebýva. On. Však to on nebýva. Milan, že tu nebýva.
Však nie. No. Tam máme ísť. Kam ideš? Sem máme ísť. Fúka, že riadne. Ulica pod Bubulu. Guli. Ešte 350 metrov a 5 minút. Za 5 minút sme tam. Úplne slabý jazd, že nevidíte na kamere. Tak som musel sa mi vypnúť displej. Tu niečo vidíte. 5 minút a 300 metrov. Nie dopredu. Myslím, že v živote nebol. Nás tam hľadil. Kamarát tam chcel strašne ísť. No neviem. No to je veľa zdravia. Veľa zdravia. Do areálu zdravia. No vidíte to? To stromy ste si v živote videli. No na inej planete je 4 minúty, to tak vidím. 4 minúty a 270 metrov. Takže keď sme sa zobrali čas ten dom, tak by sme úplne v pohode toho ho tam dostali. 11 minút natáčame, asi 4 minút. Tady? Daj to. Máme odbočiť doľava? Stvorite a počkaj, môžeme ísť v ulici. Počkať? Rovno. Prejdeme iba kúsok už. Kam je na Google mapy na map, pokadili, že mi niekam pôjde do výtky. Sem bolo to? Keď ma nenatočíme na budúce video, jak mi do areála zdravia. Doľava. Áno! A potom, no a tam budeme, a potom ideme na sedel. To nájdeme tento. Tam je viac bolo. Dobre. No. Nemáš Android? Kde? Nemám Android. No mám Samsung doma. Ale nepoužívam. No používam na experimenty. Tak, ty si videl, že... Tu som videl nejaké fotky z tohto. Tu mi Láska ukázal tieto fotky, neviem správne. No? Že nebudeš s tým sledovať so zvukom a vypnutím, ale môžeš toto spraviť. No? Toto. A máš screenshot. No to možno. Pravda. Možno radšej šutáte sa priznám. Ja nie. Kam to ide? Darala, zdravia. Tomu. Ešte nie sme včeli. Ja som niečo zabudol. Čo? Ale tu sedí slnko. Chcem zakúkať. Za chvíľku sme tam. 100 metrov a sme tam 2 minúty. Kamo, v tejto škole nikde nejdeme, než Nitra, Panorek. Tu. Ale Mikuláši už hneď Túra. To by sme boli ináč, tako na túre. No. To nie je taká správna Túra. Kámo, to sú tie skokánky ale. Na bicykli. Jak sa tu skúpili na toto školou. Tu. Ale kedy ideme už Teraz kde sme, ešte 40 metrov. Ten tam to bude. Kam nešľahaj po mne. Kam nerob tam tie krečky. Slnko ľudia.
Slnko. Konečne vidíte, dobre na môj iPhone. Tam je ľudia pamätní. To mi niečo oranžové, poďme, ideme. Ideme ďalej, máme dve čiarky, to musím dotočiť. Tak a tuto cieľ, tuto niečo bude, tam máme... Tam sú hojtačky! Hojtačky tam. Nekúp tu mokty sa ty vole. Mokty ty vole. Nie to da. No to... Kam spravíme takú profilovku, kde bude viac obrázkov. Ja to viem spraviť, kde bude viac obrázkov. Je tam budú 4 obrázky v jednej profilovke proste, že... Komu? Kámo, to všetko viem sa preskúmať, lebo ja som to v živote nebol. Máme 3 baterky, mali sme 2 čiarky, už máme 3 čiarky na baterke. Mali sme... Ja neviem, tá baterka sa dobíjala, ľudia. Idem dole. Tu dáme. Ideme to ďalej preskúmať. Máme 3 čiarky. Kam nemám. To je to tam dole. Mám počkaj teraz vidne. Niečo je? Kam on? Super. Niečo je? A pozrieť to tu a potom naspäť. Bo tam je cesta. To keď sa... Pozrieš, tam je hneď cesta. To potom pôjdeme rovná a sme naspäť. Nebali sme sa spraviť, lebo to je aká zdravia, to je na Google mapách. Tak, tu je aj signál, pôjde signál tu je. Babino krokodil. Ja to ešte fakt nezomnul. I think it's the way life changes when in love, yeah. Positivity. That's why I don't worry about the things that I don't see, yeah. These days I don't worry about much. I think we should have some more fun. I still dream about the days when we were young. I'll take a hit and still finish in one, yeah. To hlavne je to 80. Memory lane isn't that too far away. Komu ty pole? Počkaj ma! Komu počkaj, to je dobrá fotka! Počkaj! No počkaj, Jauh. Zoberieme. Kam to proste nezlomíš? Keď tiesňové volania mi tam vyskočil na mobile. A ty tiesňové? Dať. Vidíš, jak to puká? Tam je Petriška, kde je niečo inak. Dobre. Však má dobrý chvost. Aj. Jau? Ufo. Uchena. Hoj. A tu niečo.
Máme 20 minút a fakt to iba tak sa to mi celkom páči. Na trojke. Čo? Nie reálne. Ako možno som niekedy vidieť v školke alebo niekde, ale... Počkaj, kde je bus? Ešte fotka. Inak ľudia, ja nahrám... Kam nebocháš si, poď. Ľudia, inak ja nahrám aj to na mobile, jak fúkalo. Ja aj nahrám aj to. Ale to dneska...